také miesta, kde ani čas nedokáže zatrieť stopy starých príbehov. Dávno zabudnutých príbehov, ktoré ľudská fantázia nahradila bajkami, báchorkami, povesťami, lebo človek sa nejako s tajomstvom vysporiadať musí. Lenže aj to sa občas stane, že spod báchorky vykúkne starý príbeh. Prečítal som si nedávno myšlienku Karla Čapka. Bdení je vlastne zábavnejší než snení. Je bohatší, napínavější, tvořivější. Nejfantastičtější věci jsem zažil ve skutečnosti. Rád by som to trochu opravil, že totiž sama skutočnosť je tou najfantastickejšou vecou. Víňa je také miesto, kde ani čas nedokázal zatrieť starý príbeh. Na prvý pohľad obyčajná nížina dedina, ale stačí výjsť na návršie s dvomi románskymi stavbami a hneď je jasné, že Víňa má aj lepšiu minulosť. A stačí urobiť niekoľko krokov a tam dolu je ďalšie tajomstvo. Podivná vec. Asi 15 kilometrov od sútoku Hrona s Dunajom, takmer na dohľad od historického Ostrihomu, kedysi hlavného mesta Uhorského kráľovstva, sa breh Hrona odrazu zdvihne miestami až 17 metrov nad krajinu a vytvorí rozsiahlu terasu. Rozmarné dielo prírody. No nie len prírody. Na okrajoch terasy kto si postavil vysoký val s hlbokou, dnes už takmer neviditeľnou priekopou. Jedno z najväčších opevnení v celej Karpatskej kotline. Vyše 5 kilometrov valu chrání viac ako 100 hektárov zeme. Val je na spodku hrubý 22 až 28 metrov a miestami ešte aj dnes vysoký 10 metrov. Je to už len zvyšok valového opevnenia, ktoré okolo Bíne uzatváral trojitý prstenec. Z vonkajšieho valu zostali úseky dlhé stovky metrov. Také mohutné, že sa železnica musela cez ne doslova prebúrať. Stredný val vidno už len miestami. Vnútorný jestuje len v náznakoch. Stával priamo v obci a tá ho za stáročia zničila. Kubatúra všetkých troch valov sa odhaduje na viac ako štvrť milióna kubíkov. Toľko hliny by vraj 1000 robotníkov nedokázalo navršiť za kratší čas ako štvrť roka. Ťažko pochopiť, kde sa v Bíni vzal monumentálny val, za ktorý by sa zmestilo celé mesto. Poprvý raz som sa s touto otázkou stretol pred štvrťstoročím. Písal som vtedy druhý zväzok odkrytých dejín Staré Slovensko. Pokúšal som sa v ňom vysvetliť, ako zanikla Veľká Morava. Čo sa dialo v Nitriansku po vpáde starých Maďarov. Bíňu som vynechať nemohol. A tak som sa teda dozvedel, že podľa povesti sú vali Čertove jarky, maďarsko-slovenskej skomolenine Čerš árok, po slovensky aj Čertove brázdy, lebo praj tam čert na babe oral, ako napísal básnik Ján Holý. Nie je to originálne, aj údolie váhu vraj vyoral čert, rovnako svätého Prokopa videli orať s čertom zapriahnutým do pluhu. Lenže ovali sa nezaujímali iba rozprávky. Matej Bell sa nazdával, že ich nechal postaviť v čase vzniku Uhorska vzbúrený pohanský veľmož Kopaň. Ale keby to bol aj ktokoľvek iný, postavil mohutné dielo pamätihodné,
celej krajine na obdiv dielo, ktoré si vyžiadalo úžasnú a neuveriteľnú prácu, presahujúcu ľudskú vieru. S kopáňom spájal Vali aj historik Salaji, ale naopak proti zbúrenému kopáňovi ich nechal postaviť budúci král Štefan, neskôr svätý Štefan. Podľa Romera bola Víňa avarským Hrinkom alebo aj keltským Opidom. Podľa zakladateľa uhorskej historickej archeológie Henselmana pevnosťou ostrihomského arcibiskupa proti Matúšovi Čákovi Trenčianskému. Podľa Lehockého valy postavili Turci a hlinu na ne nanosili v čiapkách. Podľa Nestora slovenskej archeológie Štefana Janšáka bol val hraničným opevnením nitrianskeho vojvodstva. Monografia Tekovskej župy sa priklonila k Rimanom, a to ešte za akých okolností? V opevnenom tábore cisár Marcus Aurelius strávil roku 173 po Kristovi dlhší čas pri príležitosti vojenského pochodu proti kvádom a tu napísal prvú knihu svojich filozofických úvah. Úžasná predstava, že by práve v Bíni začali vznikať hovory k sebe samému, ktoré pozná celý svet a sú vlastne najstarším dielom slovenskej literatúry. Pred štvrťstoročím som sa začal zaujímať o Vali v Bíni, pretože práve v tom čase sa pokúšal vyriešiť ich záhadu dnes už žiaľ nežijúci archeológ Alois Habouštiak. Povedal mi zaujímavú vec. Opevnenie vzniklo z vonkajšej potreby. Navyše odrazu a nečakane, čomu zodpovedá stavebná technika. Vali nemajú vnútornú konštrukciu, sú navršené z čistej hliny, ktorá sa kopala z prednej strany valu z priekopy. Nijaká konštrukcia. Ani palisáda na temeni, akú poznáme napríklad z veľkomoravských hradísk. Nič, len kvalitná súdržná spraš. Malo neobyčajne veľkú rozlohu. Slúžilo teda, hoci aj len dočasne, neobyčajne veľkému počtu obyvateľov, zrejme vojakov. Pravda, akí vojaci? To nebola jednoduchá otázka. O Vale nepíše nejaká kronika. Nespomína ho nejaká listina. V jeho okolí neboli nejaké archeologické nálezy. Ak nerátame náznaky poveľkomoravského osídlenia, ktoré sa našli pri neveľkom záchrannom výskume v roku 1952 v obci. Boli neveľké, ale dôležité, pretože Alojzovi Habouštiakovi sa najväčšmi pozdávala práve verzia o kopáňovom povstaní. Kráľ svätý Štefan už vo svojom ranom mládeneckom veku vybojoval slávnu bitku proti udatnému a mocnému vojvodovi Kopáňovi. Krvismilným sobášom si chcel pripútať matku kráľa svätého Štefana, samého svätého Štefana zavraždiť a tak sa zmocniť jeho kniežatstva. Bol šomockým vojvodom. Svätý Štefan zhromaždil vojsko a vydal sa proti nepriateľovi. Najskôr ho pri rieke Hrone opásali mečom a tam určil ako svoju telesnú stráž veľmožov Honta a Poznana. Na čelo celého vojska postavil hostia nemeckého pôvodu veliteľa a vodcu Wenzelina. Začala sa bitka. Obe strany dlho a urputne bojovali, ale vďaka Božiemu zmilovaniu dosiahol svätý Štefan slávne víťazstvo. V tejto bitke usmrtil Wenzelin vojvodu Kopáňa a svätý Štefan ho obdaroval veľmi rozsiahlými majetkami. Kopáňa dal rozštvrtiť. Takto to napísal rázovitý slovenský historik Fraňo Víťazoslav Sasinek.
Sám Cupan sa si negistí, že myslí na kopáňa. Na štyri kusy rozčesnutý bol. Jednu časť mŕtvole zavesili na bránu Ostrihomskú, druhú na Vesprímskú, tretiu na Gorskú, štvrtú na Julobelehradskú, aby strachom zaplnili tých, ktorí by sa protivili novej politike Štefanovej. Isté, že išlo o politiku a o moc. Mnohí maďarskí šľachtici sa pripojili k vojvodovi Kopáňovi, pohrdli krstom a vierou a ocitli sa v hanebných službách. Kopáňovo povstanie vypuklo v roku 997, teda asi 80 až 90 rokov po zániku Veľkej Moravy Mojmíra II. A 3 roky pred vznikom Uhorského kráľovstva. Pripomeňme si udalosti, ktoré mu predchádzali. Starí Maďari zaútočili nielen na Veľkú Moravu, ale aj krajiny na západe. Lúpeživé útoky podnikali až do Španielska, a to až dovtedy, kým ich v roku 955 neporazili v bitke pri Lechu, Bavorsku, v ktorej vraj zahynuli všetci ich bojovníci. Pravda, zrejme len tí bojovníci, ktorí vsadili na kartu lúpeže. Jestvovala aj iná časť spoločnosti. V našom príbehu reprezentovaná Štefanom, synom kniežaťa Gejzu, ktorá sa usilovala o vybudovanie pevného štátu.